Dobrý deň. Dnes sa spolu vyberieme do Trnavy na križovatku ulic Študentská a Paráka. Ukážem vám zaujímavý dvojizbový byt. Tak poďme sa na ňo pozrieť. Byt dispozične pozostáva zo vstupnej chodby, kuchyne, kúpeľky z WC, dvoch izieb a balkóna. Kuchyňa je pre dvojizbový byt veľkostne postačujúca. Na zvážení nového majiteľa je rozšírenie úložných a pracovných priestorov prerobením kuchynskej linky do tvaru U. V priestrannej kúpeľni z WC je miesto pre napojenie práčky. Ohrev teplej vody je riešený vlastným bojlerom, čo umožňuje mať pod kontrolou náklady na bývanie. Dominantou bytu je veľká izba so zaujímavým architektonickým riešením, ktorú je možné vhodným rozložením nábytku rozdeliť na funkčné zóny. V závere videa uvidíte 3D vizualizácie takéhoto rozdelenia. Výhľad z balkóna nie je ničím rušivý. Za priaznivého počasia je vidieť vrcholky Karpát. Spálňa poskytuje dostatok priestoru pre uloženie manželskej postele a šatníkových skrín. Prehliadkou poslednej miestnosti v byte sa pomaly blížime k záveru a je čas na malú rekapituláciu. Rozloha bytu, ktorý sme práve videli, je 58 m štvorcových bez balkónu. Nachádza sa v nadstavbe pôvodného bytového domu, ktorá bola realizovaná okolo roku 2005 na treťom poschodí bez výťahu. Stav bytu je pôvodný, primeraný jeho veku a používaniu. A čo dodať na záver? Byt je vhodný ako investičná príležitosť na prenájom, v podstate využívať ho tak, ako bol využívaný doteraz, alebo ako štartovací byt pre mladú rodinu. Treba podotknúť, že dvojizbových bytov je v Trnave málo, je to v podstate, dá sa povedať, že nedostatkový tovar. A verím tomu, že vďaka zaujímavej architektúre si tento byt čoskoro nájde svojho nového majiteľa. Neváhajte si dohodnúť obhliadku ešte dnes. Teším sa na stretnutie s vami. Dovidenia.